Ahojte, vítam vás na kanáli AIYX, mieste, kde sa o umelej inteligencii učíme jednoducho a bez toho, aby nám z toho dymilo z hlavy. Dnes si dáme rýchly a hlavne praktický úvod do AI a ChatGPT. Takže ak ste si doteraz mysleli, že AI je len robot, ktorý vám raz spraví raňajky, tak nie je to úplne tak. Ale postupne vám ukážem, čo všetko dokáže. Predstavte si napríklad chat ako inteligentného pomocníka, ktorý odpovedá na otázky rýchlejšie ako vy po tretej káve. Napíšete mu otázku a on vám okamžite odpovie. Je to ako mať kamaráta, ktorý vie všetko a nevyžaduje kávu ani prestávku. Ako funguje ChatGPT? ChatGPT prečítal obrovské množstvo textov a naučil sa z nich odpovedať tak, aby to dávalo zmysel. Nie je to kúzlo, je to matematika, veľmi komplikovaná. Ale nám stačí vedieť jednu vec, funguje a je jednoduchý na používanie. Čo dokáže ChatGPT? Napíše e-mail, list alebo romantickú správu. Vysvetlí technické veci jednoduchou rečou. Pomôže s prácou, dokumentmi, štúdiom. Vytvorí nákupný zoznam, recepty, plány. Navrhne dovolenku, cestu alebo celý deň. Preloží text a dokonca opraví štýl. Kde sa s AI stretávame? Navigácia v mobile, automatické úpravy fotiek, doporučené videá, bankové upozornenia, prekladače, ale aj filtre na fotkách. Čo ChatGPT robiť nevie? Nemá vlastné vedomie ani emócie. Nevidí tvoje osobné dáta. Nemôže robiť nelegálne alebo nebezpečné veci. Nie vždy vie všetko úplne presne. Jednoduché AI nástroje, s ktorými sa zoznámime v ďalších videách. ChatGPT, hlavný pomocník. Canva, grafika, obrázky, dizajn. Google Lens rozpoznáva predmety, texty, prekladá. Nounai, organizácia, poznámky, plánovanie. Čo je vlastne AI? AI dokáže premýšľať podobne ako človek, spájať informácie a vytvárať odpovede. Nemá emócie ani nálady, je to nástroj, ktorý myslí za vás tam, kde nechcete myslieť vy. Šetrí čas, uľahčuje prácu a každodenné úlohy. Môžete sa pýtať čokoľvek a nikdy vás neodmietne. Ak chcete ďalšie videá o AI, ktoré sú jednoduché, praktické, dajte odber na AIYX. Ďakujem, že ste tu a uvidíme sa v ďalšom videu.